Dobrý deň, milí naši fanúšikovia. Vítam vás pri našom ďalšom dieli nášho podcastu Siblings Talk Business, alias súrodenci sa rozprávajú o biznise. Dnešnou témou bude Londýn, alebo Británia. UK, alebo teda áno, Veľká Británia. A vítam aj môjho bráška Mariana. Marian, vítaj. Pozdravujem ťa, zdravím. No a ja začnem hneď in medias res a chcem sa spýtať takúto otázku. My máme síce pripravené slajdy, alebo teda v naslede, že prečo začať podnikať v Londýne, ale ja by som sa opýtala ináč, že oplatí sa ešte vôbec podnikať vo Veľkej Británii? Wow, dobrá otázka, ťažká otázka. Určite moja odpoveď je subjektívna, lebo strávil som v Londýne v zásade a tým som začal, že podľa môjho názoru subjektívneho, dovolím si tvrdiť, Londýn a Veľká Británia sú dve rôzne veci. Londýn samozrejme je hlavné mesto Veľkej Británie. Ešte by som takto na úvod, že čo to je Veľká Británia, alebo niekto pozná ten názov Spojené kráľovstvo Veľkej Británie a Severného Írska. Po anglicky UK, United Kingdom. Samozrejme Veľká Británia je to Anglicko, Škótsko, Wales a Severné Írsko je separát. Čiže vlastne to len na úvod. Je to významná krajina, aj historicky, tradične je tam, podľa môjho názoru, je tam jedna z výhod je to, že je tam tá kontinuálna stabilita, žiadne otočky, žiadne komunizmus, hore-dole, proste zmeny režimov, tam sú dve hlavné politické strany, konzervatívci, lejbristi, čiže aj keď sa niečo stane, povedzme, že teraz budú najnovšie tohto roku by mali byť na konci všeobecné voľby. Áno, samozrejme, jedna strana má iný program ako druhá strana, ale nie je to ako v niektorých krajinách nemenovaných, kde s tou novou politickou garnitúrou prichádza aj výrazné zmeny. Hej. Takže toto mne sa páčilo. A prečo začať, alebo nezačať, samozrejme, začal by som Brexit. Pamätám si to ako dnes, myslím, že to bol jún 2016, zobudím sa ráno, myslím, že to o 5:00 sa mi nechcelo teda byť pri obrazovkách celú noc, tak všetci sme si mysleli samozrejme, že to bude, samozrejme, ostaneme. Hej. Komu si ty fandil? Ktorému táboru? Toto je ťažká otázka, na ktorú odmietam odpovedať. Ja som tak tajne dúfala, že zostanú. Ja som chcela, aby zostali. Nebola som zastanca Brexitu. No všetci, podľa mňa väčšina si myslia, ne všetci, pardon. Že to uhrajú, že to teda bude ako logické, hej, že to bude ako stay. Ale ja si pamätám, bolo 5 hodín a videl som tie popoláve bledé tvara tých moderátorov štúdiu na BBC a už som cítil, že dačo je zle. No vlastne to bola otázka pár minút definitívne výsledky a tá história samozrejme potom myslím, že 2020 do 4 roky došlo k definitívnemu vystúpeniu. Trošku im to trvalo. Pamätáš sa na taký joke, tak sa tak hovorilo, že poznáš nové slovíčko v anglickom slovníku brexiting. Nie, vôbec. I'm brexiting. Yeah. To znamená, že I'm actually leaving, but I'm still staying. To prechodné obdobie, kým skutočne sa Brexit vykonal, tak proste stále to tam, ako stále boli v Únii a takéto slovičko vzniklo, že I'm brexiting. Takže keď napríklad si na nejakej party, tak keď povieš, že I'm brexiting, hej, tak v podstate akože odchádzam, ale zostávam. Ďakujem za zaujímavú informáciu, určite si to zapamätám, zaujímavé. Ale ešte by som zase spomínam ďalej, vtedy v tom čase, ja som teda v Londýne bol ešte predtým dlho, ale blízko pred tým Brexitom, od toho roku myslím, že 2014, 13, 15, na rozdiel od toho roku 2006, 7, 8, kde samozrejme ja som chodil do kancelárie, do ofisu, som sa vyhol tým ranejším zápchám, už keď si išla tým autobusom o nejakej 11. a potom, keď si napríklad išla o tej 4. pred tými zápchami, tak to bolo akože v pohodičke, hej, tie autobusy boli poloprázdne. A čo som si všimol, v tom roku, asi od toho roku 15, 13, 14, už 16, proste bolo jedno, keby si, teda v Londýne, keď som išiel autobusom, boli vlastne, to MHD bolo plné, aj metro bolo plné, čiže tá infraštruktúra bola v zásade na hrane. Hej? A ja si myslím, môj názor subjektívny, keďže bola preťažená nielen nemocnica, ale aj školy, škôlky, mal to súvisť podľa mňa s tým, že ako vieš, v roku 2014
vstúpili do Európskej únie, vstúpilo, myslím, 10 krajín naraz. Áno, vrátane Slovenska. Vrátane Slovenska, Česka, Stredoeurópskej. A Kredit Anglicko bola, myslím, že jedna z mála krajín, ktorá nedala ten 6-ročný, myslím, že 6-ročné obdobie, ktoré vlastne hovorilo o tom, že teda tí zamestnanci môžu tam prísť, ale boli nejaké obmedzenia. Napríklad Nemecko to malo, Nemecko povedalo, čiže mohli priamo? Mohli ľudia prísť a začať robiť. Presne. Prišli do Anglicka, prišlo veľa ľudí. Zo Slovenska, z Česka, z Poľska, proste fakt prišlo veľa ľudí. A oni na to, môj názor, čo som videl a zažil, neboli pripravení, neboli vlastne... Tam infraštruktúra nestihala, bola preťažená. Okay. A mohlo sa stať to, že tí domáci si povedali, tak enough is enough, stačí proste Brexit. Hej. Lebo tí politici jednoducho nerobili v zásade také opatrenia, aby ukázali, že majú to riešenie. Proste to boli len reči, ale nič sa veľmi nedialo. Hej. A na druhej strane musím povedať, ten nápor tých ľudí bol tak veľký, že neviem, čo by som ja robil, keď som ten politik. Čiže tí ľudia boli podľa mňa nahnevaní, a boli unavení a toto bol výsledok. Hej. Chceli ukázať asi možno, že teda toto je fakt už za hranou, ale samozrejme to je môj subjektívny názor, čo som videl, čo som zažil, čiže vlastne keď tak späť na to pozerám, tak toto mohla byť jeden z aspektov. Prečo sa to rozhodli odísť? Samozrejme to bol taký game changer, to bola veľká samozrejme zmena. A otázka teraz je, samozrejme aj teraz to vidíme, hej, niekto hovorí, že to bolo rozhodnutie dobré, nebolo dobré, proste proste to nikto, to sú zase subjektívne vlastne názory, záleží na uhle pohľadu. Hej. Ja by som začal tým, že dal by som pre to priazne podnikateľské prostredie slovíčko stále. Hej. Ja si myslím, že stále je to proste krajina, kde je ten pro-biznis. Tam to proste cítiš historicky, je tam kontinuita 100, 200, 300 rokov. Tradícia aj v tom biznise, aj v tých pravidlách. Tak, toto je v zásade kolíska priemyselnej revolúcie v nejakom 19. storočí, 1800, hej, lokomotíva, hej, vynálezy, proste tam to vidíš na tej infraštruktúre, hej, niektoré, napríklad londýnske metro je najstaršie metro na svete, 1920, myslím, že, 1800. Áno. Hej, čiže ja by som to bral tak, že samozrejme môj názor je subjektívny, som ovplyvnený tým, že tú krajinu, hej, mám rád, som anglofil. Ale zažil si na vlastnej koži, ako ten život tam, však koľko si tam, 10 rokov si tam žil, aj viac, no, keď neberiem, ako dobre, v rámci aj toho štúdia, viem, že však mal si graduation 2004, tak nejakých pár rokov predtým a vlastne do Brexitu si tam bol, hej, plus minus, tak to je vyše 10 rokov. Podľa mňa toto je u mňa číslo 1, ten bod, že vlastne prečo vždycky podnikať Londýn. Hej. Londýn je medzinárodné finančné centrum, a je jedno, či Brexit, nebrexit, Londýn je vlastne značka, je to brand ako Dubaj. Áno. Včera sme mali debatu v zásade o Dubaji a ten Londýn vždycky má váhu. A samozrejme, prejdem k tomu, čo som povedal na úvod, a ten Londýn je tak významné mesto celosvetovo, hej, že vlastne je Londýn a Veľká Británia. Hej. Myslím, že Londýn robí teraz neviem koľko, tretinu alebo 20% HDP celej Veľkej Británie. Čiže vlastne je tam samozrejme City of London, finančné centrum, ako máš Wall Street. Hej. Tam je vlastne najväčšia koncentrácia firiem v rámci Londýna. Tak. Takže vlastne stále si myslím, že sú tam tie podmienky. Založenie firmy trvá fakt, že vlastne založíš firmu veľmi, veľmi rýchlo. Tie služby sú stále vlastne na úrovni, hej. A potom samozrejme ten tretí bod, politická stabilita, anglické právo. Áno, je tam tá politická stabilita, o ktorej som už hovoril na úvod. Hej, čiže tam príde, aj teraz budú voľby. Samozrejme, áno, očakával sa, že vyhrajú po x rokoch lejbristi, ale nemali by sme čakať, že tam nejaké bude proste otočka. Nejaká otočka. Hej. Samozrejme, zase anglické právo, celosvetovo uznávané, hej, common law je používané vo veľa vlastne kontraktoch, čo sa týka medzinárodného obchodu. V rámci British Commonwealth of Nations. Hej, takže vlastne to je ďalšia, by som povedal, ďalší plusový bod. A
Áno, určite môžeme sa baviť o tom, že ten Brexit nevypadol tak, ako by si čakali, hej, ale podľa mňa každá veľká zmena to chce čas, hej, čiže aj my čakáme, čo sa bude diať teraz hlavne po tých voľbách. Po tých voľbách, ale ja si myslím, čo zase ja obdivujem na tých Angličanoch, na tom ich v zásade spôsobe robenia biznisu, hej, to je to slovíčko, že oni vedia vždycky sa reinvent, hej, že vedia proste ako... Že sa vedia prispôsobiť zmene? Hej, presne, ako sa otriasť a vymyslieť niečo, hej, to je v zásade vyplýva z toho, že oni boli vždycky x 100 rokov, hej, oni boli tí, čo išli vlastne, cestovali, vynálezy, hej, mali to impérium, hej, čiže oni vlastne, máme aj my skúsenosti, hej, anglických klientov a na nich vždycky fascinovalo to, že vlastne on sa baví, my máme tu v zásade Európu a oni pre nich je blízko do Singapuru, ako je blízko, ja neviem, do Portugalska, alebo je blízko do Lícu. Hej, čiže toto je pre mňa veľká inšpirácia, lebo tam som to videl na vlastné oči v tom Anglicku, že oni majú niečo ako tí Američania, že vlastne majú tú sebadôveru, hej, tú ambicióznosť, že pre nich to je, že my sme Angličania, hej, proste. Čiže, a to je vlastne presne tá výchova, to sú tie storočia, hej, kde jednoducho tá kontinuita toho pro-biznis prostredia a vlastne toho hej, a ešte raz tá kolíska vlastne tej priemyselnej revolúcie, oni boli zvyknutí, aj sú, že teda oni sú vždycky v tom prvom top 3, hej. A tamto je to v krvi. Čiže ja si myslím, preto som optimista, aj čo sa týka toho Brexitu, lebo som to videl, zažil a teraz je možno také obdobie, že vlastne áno, napríklad teraz sa stalo to, čo pre mňa aj zase ako človeka, ktorý sa venuje medzinárodnému daňovému právu. Bola tam daň korporátna 19%, malo to ísť o percento vždycky dole jeden rok a teraz vlastne bola zvýšená na 25%. Fúha. Minulý rok 19, teraz 25, čiže vlastne... Tak to je dosť. To je dosť, ale zase je to otázne, či to je dosť. Lebo zase... Sú nejaké výnimky možno z toho potom? Nie, ale taká korporátna daň, zase povedzme si úprimne, máš rok na to, aby si proste sa hrála náklady, výnosy a proste... Hej. No aj tak, hej. No, tak ako niekto hovorí, že je to v dnešnej dobe dobrovoľná daň v zásade, hej. Lebo máš rok na to, aby si jednoducho... Hej, áno. Riešila, keď teda nie je to človek, ktorý proste rieši to v novembri, že aké má náklady, hej, tak má celý rok na to, aby si to proste manažoval. A nie je to, nezvyšili to aj kvôli tomu, že veľa firiem po Brexite odišlo z Anglicka? Že sa presťahovali? Že proste zrazu klesol ten príjem z tých daní? To je v zásade, to neviem sa vyjadriť k tomu, ale pre mňa je podstatné to, že momentálne je tam vláda konzervatívna. Hej, oni boli vždycky vlastne pro biznis, oni boli vždycky tí, ktorí znižovali dane, takže pre mňa to je nepochopiteľné, že oni to teraz zvýšili. Hej, takže vlastne, lebo samozrejme vieme aj vlastne ja zo skúseností, sú aj štatistiky, keď si myslia, že ľudia budú platiť viac daní, dneska je ten svet tak globalizovaný, a tí v zásade úspešní ľudia, podnikatelia s firmami dneska nie je problém tú firmu zobrať a otvoriť si firmu úplne niekde inde. Takže ja si nemyslím, som skeptický, že vlastne keď niekde nejaký štát zvýši dane, že tí ľudia proste tam ostanú sedieť založené ruky a budú platiť dane. Že im to prinesie vyšší príjem ako Takže vlastne ja si myslím, že to bola chyba. Samozrejme nevidím do detailov tie makro, mikro vlastne dáta, hej, ale z 19 na 25 to je dosť. Áno, to je tak dosť. To áno. Takže vlastne aj z hľadiska tej reputácie a nejaké argumentácie, že teda my sme tá krajina, ktorá má, hej, priazne podmienky z hľadiska daňového. Toto bohužiaľ teraz nemôžu tvrdiť, ale napriek tomu si ja myslím, aby som túto časť ukončil, že teda ten Londýn je teda brand. Tá politická stabilita si myslím, že ostane. Anglické právo, angličtina, hej. Napríklad si zobrať ďalšiu vec, angličtina, hej. V medzinárodnom obchode. Globálny jazyk. Čiže vlastne ja si myslím, že je to také, no. Ja by som skôr bol, že za áno, ale určite je to
je to horšie, ako to bolo pred, povedzme, pár rokmi. No. Tak potom, keď teda prišli o túto výhodu daňovú, tak aké sú iné výhody podnikania v Londýne a vo Veľkej Británii? Dobrá otázka. Prihľal si mi, teda mám hneď prvý bod. Ja mám rád, my sme právnici, ja osobne sa venujem, ako som spomínal, tomu daňovému právu medzinárodnému a v zásade korporátnym veciam. A samozrejme, každý vieme, u nás máte SRO, spoločnosť s ručením obmedzeným, tam je taká forma takisto skrátka LTD, hej, Limited Liability Company, ale ja mám rád osobne LLP. Áno. A prečo? LLP je Limited Liability Partnership. A ekvivalent našej komanditnej spoločnosti? Správne, bingo, jasné, ale je to právna entita a čo sa mi na tom najviac páči na tejto forme podnikania, je to vlastne forma podnikania, ktorá je daňovo transparentná. To znamená, že dane neplatí táto entita, ale spoločníci. Takže keď založíš v Londýne v žiadnej garáži, ale v centre Londýna peknú LLP a dáš tam povedzme nejakú dubajskú firmu, za tým jeden spoločník, musia byť dvaja. Jeden spoločník, ďalšiu dáš tam nejaký, ja neviem, Gibraltar alebo nejakú daňovo nízko vlastne krajinu s nízkym zdanením, hej, tak v zásade máš firmu, veľa ľudí sa nevšimne LTD, LLP. Hej, fakturuješ a v zásade neplatíš v UK žiadnu daň. Hej, lebo zdaňujú to tieto dve. Áno, čiže zdaňujú to v domovskej krajine. Áno, no ale keď v Dubaji teraz bola 0, máš 9%, hej, áno, tak, proste, čiže ty sa vieš dostať na oveľa nižšie zdanenie len tým, že to naštruktúrieš správne. Vždy lepšie, ak platiť v UK 25%. Jasné. Tak radšej doma nižšie dane. Čiže samozrejme je tam potom výzva, každá minca má dve strany, musím pripustiť samozrejme, že najväčšia výzva je potom otvoriť bankový účet, ale to je špeciálna téma. To je zase samostatný podcast. To by sme tu sedeli ďalšiu hodinu, takže vlastne poďme ešte k tým trustom napríklad, zase kolíska, tie trusty. Trusty vlastne to nie je právna entita, ale vlastne z hľadiska toho daňového plánovania alebo medzinárodného daňového plánovania je to veľmi, veľmi užitočný nástroj, kde v zásade ten proste klient, človek s majetkom vie zveriť svoj majetok do trustu, tým pádom on ako osoba nedisponuje tým majetkom, hej, a tam presne určí, na aké účely sa má použiť ten jeho majetok. Tí trusty to manažujú, tí správcovia, hej. To sú vlastne to, čo majú v Čechách zverejnecké fondy, hej? Plus minus. Plus minus, tak. Okay. Tak. U nás to nie je, na Slovensku my to v právnom poriadku nemáme. Takže vlastne výhody ešte by som zase sme pri tom Londýne, hej, to medzinárodné finančné centrum, tam som ešte si zase spomínam, keď som to ešte mal som tú možnosť pár rokov pracovať v City a to sme vždycky, vtedy začínali tie tlaky na tie daňové raje, hej, že britské panenské ostrovy, Anguilla, Antigua a proste, hej, a vždycky proste oni boli chudáci, lebo vystresovaní, že čo tam rôzne tie podmienky nové a tých tlačili, hej, a máte reportovať a toto, tamto, hej. A v zásade všetko oni dostali z Londýna. My sme im volali, a ten pod hlampou býva najväčšia tma, hej. Ja som tam vždycky smial, že teda ten joystick bol Londýn, hej. A Londýn nikto prstom na ňo neukazoval, lebo samozrejme Londýn je značka, brand, hej, ale tie daňové raje samozrejme ako bývalé kolónie, to sú ešte závislé územie momentálne, niektoré už sú samostatný štát, ako je napríklad Barbados, Anguilla, Antigua napríklad samostatný štát, tak oni robili len to, čo v zásade, hej, z Londýna, zase samozrejme sú výnimky, ale hovorím cca, čiže vlastne takto to bolo, čiže ten Londýn vyslovene hýbe si myslím do značnej miery. Tam je tá burza londýnska, je tam tá Lloydská, ktorá poisťuje insurance company, myslím, že najväčšia na svete, takže vlastne tu by som zase dal tú výhodu, ten Londýn je jednoducho značka, silná, Londýn je niekoľko storočí, kontinuálne sa vyvíja, takže vlastne toto je určite pre mňa významný ako bod, prečo podnikať vo Veľkej Británii. A potom infraštruktúra. A tá infraštruktúra z akého hľadiska je to výhoda? Z hľadiska takého, že v zásade by som povedal napríklad, povedzme si ten príklad, sú tam
významné univerzity, hej, Oxford, Cambridge, áno. a tie samozrejme prinášajú kvalitných ľudí. Tak, ktorí samozrejme, je ten Londýn pre nich zaujímavý, lebo keď niekto príde študovať Oxford, Cambridge, tak má dobrý job v City, alebo vlastne v Londýne, alebo v UK, hej, je pre nich určite lákadlom. Samozrejme infraštruktúra, hej, teraz som spomínal na úvod to metro, diaľnice, proste cesty. Tá infraštruktúra ide až do 19. storočia, hej, železnice, samozrejme, hej, prístavy tiež, proste, hej, je to ostrov, je to veľký ostrov, čiže vlastne tá infraštruktúra, ja som mal tu tiež, keď sme išiel som za našou sesternicou do Holandska. Cez La Manche. Áno, La Manche, vlakom proste, a to bolo tiež zaujímavé, lebo vlastne pamätám som na ten novo zrekonštruovanej stanici vlastne v Londýne. Nastúpil som do vlaku, prešli sme tým kanálom popod kanál, hej, a prišli sme vlastne do Bruselu. No to bolo pre mňa zaujímavé, lebo to bolo ešte pred Brexitom, ale musím ti povedať, teda ako nechcem tu, hej, to moja skúsenosť osobná, ale ten kontrast, moderná stanica vlastne v Londýne a vlastne tá stanica, povedzme politicky korektne, že nemoderná, hej, v tom Bruseli. A ja som potom ešte išiel ďalej do toho Holandska, hej, a tam som sa nejak, bol u sesternici, pekný pobyt pri mori v Holandsku, už som to zabudol, a zase som išiel späť. A zase. A poviem ti pravdu, a keď som vyšiel vlastne v tom Londýne z toho vlaku. Hej, už som naspäť, som doma. Ďakujem, Bože, hej, ako fakt, to bol veľký kontrast, hej, takže z tohto hľadiska tá Európa už vtedy mohol vidno ten rozdiel. Neviem, ako to je teraz, odtedy som nebol v Bruseli ani v Belgicku. Samozrejme, Belgicko má zase iné plusy, hej, ale ja hovorím osobnú skúsenosť, lebo to bola fakt, pre mňa to bolo, že wow, hej. Takže tá infraštruktúra je tam a zase to súvisí s tým, že oni sú proste pro-biznis krajina, hej. Čiže vlastne tamto oni majú jednoducho v krvi, hej. No, až na tie banky. Hej. Áno, k tým bankám možno by som povedal jednu vetu, alebo dve, alebo tri, alebo štyri, alebo 5. Pamätám si, keď teraz sme ešte začínali, keď sme ešte boli v tom pred 2010, Európska únia, samozrejme, máš právo si založiť firmu ako Európan aj v Anglicku, tak samozrejme firmy sme zakladali klientom v Anglicku. Klient mohol byť aj riaditeľ svojej anglickej firmy, išiel do banky, banka mu otvorila účet. Potom zrazu... Čo sa zmenilo? No, to boli také etapy, hej. Potom zrazu bolo to, že... Začali to tak, akože... Potom zrazu bolo to, že teda, akože, to by si mal mať, akože, teda lokálneho riaditeľa, English director, človeka, ktorý tam žije, aby sa vedel preukázať tie vlastne... Proof of address. Áno, že tam ten utility bills, to sú tie... Za vodu, za plyn, televízia, alebo také niečo. Faktúry. A potom sa to teda viac až komplikovalo. Jednoducho momentálne fakt je situácia taká, kde ten človek by mal mať nejaký biznis v Anglicku, mal by tam byť nejaký dôvod, hej, prečo je ten biznis v Anglicku. Samozrejme záleží, zase to je ďalšia vec, ktorá je vlastne, aby som to povedal politicky korektne, že o veľa veciach rozhodujú osobné kontakty. Hej? Takže aj tí bankári sú len ľudia a vlastne keď sa im vysvetlí, že teda toto je perspektívny dobrý klient a samozrejme Londýn je vždycky sa promuje ako miesto robenia medzinárodného biznisu, hej, tak veľa dverí sa potom otvorí, hej, samozrejme, že vlastne treba tam platiť určité poplatky, ten direktor musí byť lokálny, hej, UK, ale v zásade z toho Londýna, napríklad v tom Londýne je vlastne určitá oblasť, kde sú určité výhody na tie startupy, hej, v Londýne vlastne, samozrejme, keď sme minule riešili tiež nejaké veci, tí klienti chcú mať nejakú firmu, keď investujú tí investori, hej, aby bola v nejakej renovovanej jurisdikcii, hej. Čiže tu, keď si niektorí milia ešte vždy, že Slovensko, hej, tak veľa tých startupov im založí si firmu v Londýne, hej, a tam
tí investori vstúpia do tej firmy, ktorá potom vlastní tú Slovensku alebo tú nejakú firmu, ktorá je v tej strednej Európe. Hej. Takže toto je tam vždycky prítomná. A v rámci Londýna je aj dôležité, že kde v Londýne máš sídlo, ako sídlo firmy, že či si povedzme v City, kde to je vlastne najlepšia adresa v podstate, ako keď máš sídlo firmy v City, alebo že si mimo City. Pamätáš sa na toho nášho klienta, čo išli do Barbicanu? Že ak sme sa na to pozerali, že to asi nebol dobrý ťah. Že už proste, či sa pozerajú potom na tie firmy tak nejak ináč, že keď nemá sídlo v City. Alebo je to jedno v zásade? Vieš čo, asi. Tak pre tých, čo tak sú znali veci, tak určite rozdiel, či máš sídlo asi v City je to drahšie, London, keď si v City, že? Áno, ale v zásade, keď to nemáš, ja neviem, úplne južný Londýn niekde proste, hej, lebo my poznáme tie štvrte, hej, samozrejme, hej, je to teraz Londýn sa zmenil úžasne za posledných 10-15 rokov, hej, určite niektoré štvrte, čo by tam si nevkročila v minulosti, tak teraz sú v pohode, hej, hlavne v tom južnom Londýne a v tom východnom, ale ja si myslím, že hrá to rolu, určite, ale ťažko povedať, keď niekto nepozná ten Londýn, tak proste je to v zásade jedno. Hej. Mňa fascinovalo v tom City, koľko tam bolo krčiem. Na každom rohu tie puby, ale tak má to, tam sú storočné podniky, hej, to má tradíciu, ale aj my, keď sme mali, vieš, za rohom sme mali krčmičku, tak to bolo super, že prišli sme z roboty a hneď a kopu tých oblekáčov, všetci tí biznismeni a pivečko po robote. Ale ináč, to trošku tak mimo tejto témy, ale keď som tam bola pred 2 rokmi, tak ja som mala stretnutie s tým jedným našim kamarátom v City, čo som mu tie dokumenty mala odovzdať a ja som bola šokovaná, to bolo do obeda, okolo 11:00. Som vyliezla z metra pri Banku a jak som bola zvyknutá, vieš, keď sme tam robili, že tam bolo kopa ľudí na uliciach, si musel kľúčkovať, proste jednak aj turisti, lebo však ako sú tam aj nejaké tie pamiatky, ale proste jak tí biznismeni, každý, vieš, taký uponáhľaný, ja ti vylezem z toho metra. A to bolo po covide, to bol 2022, ale proste tam bolo, a to bol myslím, že streda alebo štvrtok, to som šla na ten Royal Ascot. Tak to ti bolo normálne, že vyľudnené. Že kde to som? Fakt? Aj som sa pýtala, že čo to je, že proste, po covide. A to už bol 2022, že či ešte stále tí ľudia robili z domu, ale to nebolo, že trošku, to si bol taký kontrast, proste to, jak vtedy, keď som tam chodila, jak sme išli, povedzme, že z firmy, že sme šli na obed, alebo na stredko, že fakt si musel kľúčkovať, alebo že treba dávať pozor, z ktorej strany ide autobus, auto. Teraz proste krížom cez cestu, pohodička, nikde nič, ako fakt vyľudnené City, tak to som bola v šoku. Tak to som nezažil, my sme zažili iné časy, aj samozrejme, takže tam tie mrakodrapy, medzi mrakodrakmi tie malé, tie puby, hej, storčené, a tam niektoré fakt majú 200-300 rokov, tá tradícia, to bolo fascinujúce, takže vlastne fakt som rád, že sme to zažili a aj sme sa naučili samozrejme, lebo tam človek vidí na vlastné oči, jak fungujú určité veci, hej, prečo oni sú tam, kde sú, hej. To City je v zásade, koľko tam sa hovorí square mile, hej, nejaká štvorcová míľa, hej, ale akú to má ekonomickú silu a ako samozrejme oni ťažia z toho, že teda to britské impérium, hej, niekedy zabralo, myslím, 60%, hej, ja to nazývam, že 60% toho offshoreového koláča patrilo Anglicku. Hej, samozrejme, keď si vezmeš ten Karibik, tak tam myslím, že Amerika mala dosah na 2-3 jurisdikcie a veľká väčšina bola proste pod kontrolou Anglicka. Takže Holandsko je tam nejaké 2-3 ostrovčeky, Aruba, hej, proste Francúzi majú Martinique a ešte jeden, hej, takže vlastne tí Angličania to vtedy mali pod palcom, hej. Samozrejme, teraz je situácia iná, ale ešte odbočím, hej, náš kamarát Angvila, Karibik, som ti povedal tú storku, hej, ako oni teraz ťažia z tej artificial intelligence. Hej, nie, to si nespomínal, povedz nám. Angvila má na konci .ai, hej, a to v zásade momentálne je horúca téma, lebo všetky firmy, ktoré chcú artificial intelligence, umelá inteligencia, tam registrujú firmy. Takže Carlyle sa teší, má biznis, náš známy právnik, zdravíme Carlyle, Angvila. Takže v zásade... No vidíš, na akých malých detailoch záleží. Áno, to je veľmi príjemná krajina, mal som čest teda tam
tam tiež ju navštíviť a pobyť tam nejaký čas. Pamätám sa, keď som tam vystupoval na tej colnici veľký billboard Welcome in Paradise. Ako daňový, ale to bolo samozrejme. No ale to už sme z Londýna ako do teplých krajín odskočili. Tak áno, do Karibiku. Vždycky máme obidva radi teplo, hej. Poďme naspäť do Londýna, navrhujem. Poďme sa porozprávať o trendoch na najbližšie roky, teda aké sú trendy, alebo čo môžeme očakávať ako od toho. Trendy. Tak veľa zmien, začnem od konca zmeny po voľbách, ale podľa mňa to nebudú také zmeny, ako sme zvyknutí v krajinách strednej a východnej Európy, kde vlastne ľavica nahradí pravicu, pravica ľavicu. A všetko sa často nie vždy, ale často sa všetko mení. Hej. Teraz určite zmena už nastáva z hľadiska toho režimu non-dom. Hej. Čo je to non-dom režim? Vysvetli nám non-dom je, bližšie. Stručne by som to nejak vysvetlil tak, že prečo tam veľa ľudí žilo v tom Londýne bohatých, multimilionárov, milionárov, miliardárov. Samozrejme, oni tam žili, ale neplatili dane. Prečo? Vďaka tomuto režimu. Hej. Oni v zásade, ten režim hovoril o tom, ten režim bol... To je ako non-domicil? Non-domicil, áno. Okay. Vlastne, neviem to preložiť, lebo ale vysvetlím. Toto bolo vlastne súčasťou anglického právneho poriadku nejakých, myslím, že 100 rokov. Teraz to idú teda ako zrušiť, čo podľa mňa nie je dobré. Dostanem sa k tomu. Môj názor, lebo iné štáty to budú ťažiť, dostanem sa k tomu. Okay. Ale bolo to, tá pointa bola v tom, že tí ľudia, ktorí žili v tom Londýne, povedzme, užívali si lifestyle, hej, Londýn, pekné mesto, platili dane len z príjmu, ktorý mali v zásade v rámci zdroj príjmu, ktorý bol v UK, v Anglicku. Všetky vlastne zdroje príjmu, ktoré mali mimo Anglicka, tak tieto nezdaňovali, okrem iba ak remittance basis, hej, iba ak priniesli nejaké peniaze do Anglicka z zahraničia. Stručne, jednoducho povedané. Hej. Čiže teraz tento režim sa ruší, čiže teraz tí ľudia budú zdaňovať všetky príjmy? Aj to, čo zarobia v zahraničí, všetky príjmy samozrejme. Hej. A to je tiež taká radikálna zmena. To je veľká zmena samozrejme a veľa ľudí samozrejme už dvíha kotvy a smeruje do Dubaja. Napríklad nulová daň pre fyzické osoby alebo niekde inde. Takže toto tiež vlastne úprimne čudujem sa tomu, lebo o tom musia tí zodpovední vedieť, že toto vlastne sa bude diať. Dneska tí bohatí ľudia alebo tí vlastne ľudia, ktorí sú podnikatelia z hľadiska medzinárodného podnikania, dneska je tá doba tak globalizovaná, že nie je problém proste túto zabaliť a túto otvoriť. Hej? Takže ja si nemyslím, že tí ľudia vlastne ostanú a budú platiť a oni budú mať vyšší výber tých daní, ale uvidíme, čo sa bude diať. Hej? Takže to budeme určite vidieť na tých štatistikách o rok, o 2, o 3. Ale, a teraz poviem to, čo chcem sa povedať, napríklad z toho už ťaží Taliansko, čo by si nepovedal, že Taliansko, že wow, my si myslíme, že Taliansko vysoké dane, hej, myslím, že sú z hľadiska ekonomiky dlhu druhé, tretie od konca. Áno. Spoločnosti Slovenska. Tak, aktuálne. Takže vlastne, ale majú tam veľmi dobrý režim zase pre týchto, povedzme, to je taká skratka v angličtine, high net worth individuals, hej, ako proste bohatí ľudia s vysokým, akože s vysokým majetkom, ultra high net. Ťažko to prekladá, hej. Chápem. A keď zaplatíš ročne daň 100 000 eur v Taliansku, fixnú daň, každý rok, tak môžeš tam žiť, Lago de Como, Lago di Garda a proste máš majetok tam a nemusíš nič daňovať, nemusíš nič riešiť. To musí byť ale strašne bohatí ľudia, lebo si predstavím, že len daň 100 000 eur, že to je Mailand. Počká, ale v zásade tá daň teraz domyslel režim, ktorý bol v UK, tak vlastne pred x rokmi to bolo, že teda 0, hej, ale potom sa to začali to korodovať v odzovkách, takže si tam musel platiť ročne nejaký poplatok 20, 30, 60, 80 tisíc libier. No tak to áno, to potom si v podstate aj tak. Áno, hej, tých 100 000 je relatívne, ja viem, že to je veľa samozrejme, hej, ale ja nehovorím o tom, kto má 1 000 000 eur, ale v zásade hovorím o tých ľuďoch, ktorí v zásade zamestnávajú ľudia, majú veľké firmy, továrne, proste až chcú žiť niekde, kde majú reštaurácie, galérie, školy, proste máš tú infraštruktúru, hej.
Samozrejme v tom Karibiku, keď to porovnáme, ako fajn, ale keď som bol na tých ostrovčekoch a tam Anvil, nič nie Antigua, je. No, okrem teda pláži takže to super, ale 3-4 dní a teraz vieš, hej, takže vlastne, ale určite Taliansko sa môže tešiť a sa už aj teší. Samozrejme nejaké podobné režimy sú aj v iných krajinách nemenovaných zatiaľ v južnom proste na juhu Európy, kde je slnko, kde je more. Čiže toto je vlastne vec, ktorá vlastne určitá éra končí, hej, a vlastne uvidíme, čo sa bude diať. A ešte by som sa zmienil o zmenách v daní z dedičstva, to je tiež teraz momentálne téma, ale zatiaľ sa ešte čaká, že čo sa bude diať. Tam je klasická tá sadzba 40%, čo je, že... To je dosť. To je dosť. No na to, že my na Slovensku nemáme daň z dedičstva 20 rokov, čo je super. No. A to všetci nám akože to vážne, že vy nemáte daň z dedičstva, že nie. No tak ako logicky, keď si vezmeme, proste, keď niekto má nejaký majetok a proste odíde, zomrie a zdedí to syn, dcera, ja som není zastanca dane z dedičstva. Otázka pre mňa je, prečo by si mal platiť nejakú daň? No veď práve, Ako? No. Ale väčšina štátov v západnej Európe to má. No to neznamená, že to niekto má, že to je správne. Áno, ja som bola veľmi šťastná, keď to zrušili. Aj čo bolo vlastne, to bol ten jeden zákon daň z dedičstva, z darovania a z prevodu a prechodu nehnuteľnosti. Hej. A teraz je téma v Anglicku, lebo veľa samozrejme expatov, veľa Angličanov žije na dôchodku Španielsko, Cyprus, Taliansko, Grécko, Dubaj a žijú tam rok, 2, 3, 4, 5, 10 a viac. A teraz momentálne, aj keď žiješ v takýchto krajinách, keď máš nejaký majetok, proste v zásade vždycky sa na teba vzťahuje tá daň z dedičstva 40%, čo je úplne brutál. To je brutál, však to je skoro polovica. Už samozrejme sú teraz diskusie, či to urobiť tak, že sa to bude vzťahovať len na tých, čo sú tam teda čo žijú v tom Anglicku. Tí expati, keď žijú niekde inde určitý čas, tak na tých sa to nebude vzťahovať. A ja som skeptický, sa musím priznať, vzhľadom na tie všeobecné vlastne voľby, lebo zase aj iná diskusia, že sa to má vzťahovať aj na tých stále, ktorí budú mať anglický pas. Čiže darmo ty budeš žiť v zahraničí, keď budeš mať anglický pas, tak stále uvidíme, ako to bude. Podľa mňa je táto daň veľmi, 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 by som bola vysoká. Neviem, teraz nemám čísla, koľko vlastne prináša financií do rozpočtu, ale určite nastanú nejaké zmeny. Otázka je, uvidíme, aké zmeny to na finále budú. Ja som skôr skeptický. Tak musíme len veriť, že to budú zmeny pozitívne, alebo minimálne, ak aj nepozitívne, tak také, ktoré nebudú veľmi bolieť tých klientov, čo tam podnikajú, alebo aj tých ľudí, čo tam žijú, a uvidíme, čo prinesie ďalšie obdobie a čo prinesú voľby hlavne. Potom ďalší rok dať nejaký povolebný podcast. Dobre, tak super. Toľko vlastne k Londýnu a k Anglicku. Ja som veľmi rád, veľmi som sa tešil na ten podcast, lebo je to taká pre mňa osobná vec. Srdcovka v to Anglicko. Fakt som strávil Londýnska univerzita, City, Grace Church, poznáš to. Pamätáš sa na to karaoke a karaoke. Open Space kancelária v tých amerických filmoch, hej. No. Samozrejme, tá karaoke, áno, tam bol ten pub dolu, sme každý štvrtok v obleku, hej. ABBA. To boli časy, takže vlastne mali sme to často zažiť, ja som veľmi rád. Teraz sa tam teším, vlastne akurát zajtra odlietam, určite pôjdem pozrieť aj City, dám ti vedieť. Chod sa pozrieť na Grace Street, že či tam ešte ten typek z Poľska pracuje. To nie je z Poľska, on má poľskú manželku. Poľskú manželku mal, tak... No keď som tam bol v novembri, v decembri, tak tam ešte bol. Wow, tak ho pozdrav. Takže pozdravím. Super. Super, tak ďakujem ti pekne za tvoj čas. Minimálne ja som sa dozvedela nové informácie. Takže dúfam, že aj pre našich divákov a poslucháčov bude tento podcast podnetný a užitočný. Keby sa chceli dozvedieť viac, samozrejme. Kontaktujte nás. Tak. Dobre. Čaute. Máte sa, dovidenia, díky.